Satu Katayama a jeho manželka Yumi spolu, poznáš samozrejme, spolu neprehovorili 20 rokov, hoci žili aj s deťmi v jednej domácnosti. Yumi sa síce vytrvalo snažila nadviazať s mužom rozhovor, odpoveďou však bolo ticho, ganenie či dokonca vrčanie. Yumi napriek tomu nikdy nenapadlo požiadať o rozvod. Dokonca priviedli na svet tretie dieťa. Po niekoľkých rokoch Otu prelomil toto mlčanie. Dôvodom bol údajne nedostatok pozornosti zo strany manželky a žiarlivosť na deti. TV Hokkaido naplánovala manželskému páru stretnutie v parku, kde mali kedysi prvé rande. Otu si uznal chybu a manželke sa ospravedlnil. Zároveň jej vyjadril obdiv a vďačnosť, že pri ňom po celý ten čas stála. Počúvajte, ja k tomuto len krátko, aby sa rozbehla debata. Ako to tretie dieťa splodili, keď sa nerozprávali? Veď on jej musel zakazovať aj vzdychy, nie? Aj vzdychanie. Ale potom som si povedala, ako zase, keď nemohol prehovoriť? Ako jej to zakázal? No gánil na ňu, hej? Ona vyvrcholila a on za ňu sa gánil, sa to prerušilo. Že ako oni mohli splodiť tretie dieťa? To... Bez vzdychov, bez slov, bez... No, tak sa bez kondomu, no. Tak ja... Toto mi nenapadlo samo. Nie, to bolo naopak. Ona rozprávala, on nerozprával. Čo je inak úžasná manželka, že si to všimla, že on nerozpráva. Ju zrejme úprimne zaujímal jeho názor. A ten neprišiel, no tak si všiml. On sa mnou nerozpráva. On čakala na 20 rokov. Vy sa pri tom rozprávate? No... Ja som... My, ako tá otázka, či hovoríte pri sexe, keď mám po ruke telefón. Ja som to konzultoval s Katayamom, lebo ja poznám jeho nevlastnú sestru, Samayama. Žila dlho na Slovensku, venovala sa výstavbe ciest. No, ale to je logické, keď sa nerozprávaš v manželstve, vydrží aj 20 rokov, inak sa ľudia rozvádzajú. Vidíš, no. Toto je cesta. Ale inak... presne, to je to. Úžasné, splodiť tri deti a nepovedať ani slovo, to je... No, veď ja som to je tým Slováči, začala. To je Slováči, Japonec, pardon. Podľa mňa naozaj išlo o to, aby sa v manželstve nehádali, lebo vedci vybádali, že sú len... dva spoľahlivé spôsoby, ako sa manželia v manželstve nehádajú. Prvý spôsob nefunguje a na druhý spôsob ešte nikto neprišiel. Ale tento na to prišiel, keď s manželkou nehovoríš, nemôžeš sa s ňou pohádať. Vidíš, tak toto... Ale Konfucius povedal, že ticho je dobrý priateľ, ten vás nikdy nezradí a to je aj pravda. Horšie je, a ženy väčšinou sa na to sťažujú a majú aj pravdu, že nás chlapi nepočúvajú. Môžeme im rozprávať, koľko chceme. Jedna taká pani, ona bola z Púchova, povedala svojmu mužovi, že miláčik, ja som ti usmažila rezne, vieš, aby si mi odpustil, aby si sa na mňa nehneval, ja som ti nabúrala auto. A čo pre Boha si urobila? Vykrikol a povedal, rezne, čo si hluchý. Richard Gere mal na tú tému veľmi dobrú... Richard Gere. Mal veľmi dobrý postreh. Kolega. To ešte vážnejšie, on pozná mňa. Človek ženám, žene nemusí nič povedať a ona rozumie všetkému. Žena vám povie úplne všetko a nerozumiete ničomu. A to teraz mi bol taký sympatický. Všetko nepovie. Taký starý detský vtip, že keď žena má hovoriť, alebo nemá hovoriť, kovboj. Ide, kon sa potkne. Kovboj hovorí jeden. Ide ďalej, kon sa potkne druhýkrát. Kovboj hovorí dva. Ide ďalej, kon sa potkne tretíkrát, zostúpi, zastrelí koňa. Vráti sa domov neskoro, samozrejme o 5 hodín. A žena, kde si bol tak dlho? Večera ti vychladne. Jeden.